Ahojte ľudia, moje meno je Dani Svidník a vítam vás pri hre Hello Neighbor Beta 3. Môžeme ísť na to a dneska si objavíme príbeh s Golden Apple a s gramafónom. Sused je bugnutý v darčíkovej miestnosti. Ten sused sa mi už 4-krát bugol. Vždycky sa mi odbugol, lebo som buď zomrel, alebo som sa nechal chytiť, lebo bol v basemente. That's so good. That's so good teda, sorry. Takže, máme to tu vyskvité. Asi som to už vyskvil, keď som išiel natáčať. A... OK. Potrebujeme asi double jump možno. Sakra. Sakra, dvojta sakra, sakra, trojta. Takže toto bol úplný fail. Určite mi napíšte aj do komentárov, že či by ste chceli, aby som išiel mimo mapu. Preto, lebo ja som tam už bol. Je to tam docela zaujímavé. A buď, ak napíšete do komentárov, že chcete, aby som išiel vo videu za mapu do toho engine scriptu, alebo to spravím vo faktoch z Hello Neighbor. Takže rozhodnite sa. Sakra, pohol sa mi stojan. Zberujeme si to. Tam sa nejak nedá dostať odtiaľto. A mne to prišlo až teraz. OK. Sorry, ak ste videli moju ruku, ale musím to tak stlačať preto, lebo viete čo. To je kreslo s mŕtvým medveďom ako Silent Moon miestnosti tej onej bezmedovej. Prečo to škrípe, keď to je vypnuté do ryti? Prepáčte za to vulgárne slovo, ale to škripanie mi leze na nervy. Veď ak my tam pôjdeme, jak najväčší pán. Sakra. Tak ne. Tam pôjdeme takto. Není tu nič. Minule som tu našiel puklicu. Teda ne puklicu, ale vrchnák od koša. OK. OK. Tak pomaličky, ale iste padáme. Tu bola mimochodom manekina. A tu je ten engine script. A ja som to dofailil. To si robíte srandu a ešte padnem, ne? No, super. OK, tak nakoniec to išlo, ja som sa musel rozbehnúť a dať double jump. OK, takže tu bol dortík. Tu je zase tá značka, ktorej nikto nechápe, myslia si, že je to sused, toto sú figuríny, alebo toto je Shadowman, alebo bla bla bla, sú na to všelijaké teórie. Ale my si teraz ideme hodiť jablčko do gramafónu. Oh yes, je to na videu. Jo. Shadowman. Aj tak to každý vie, takže shit, hrajeme za suseda, taká novinka. To je taká strašná novinka. Ale dokázali sme to. Aj tam sa ten gramofón je. Dokázali sme to, dámy a pánové. Teda, kľúci a holky, alebo kto sa na mňa dívate. My sme to dokázali. Takže toto by mohlo byť všetko z tohto videjka. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nie, tak nič nerobte. Pokiaľ chcete viac vecí, napíšte do komentárov a napíšte konkrétne, aké chcete veci. Môžem vám ich ukázať, ako ich mám, alebo reštartujem túto hru. Čiže dám, že new game. Chápete, ak ne? OK, takže s vami bol Dani Svidník. Čaute. A venujte sa svojej práci, nech nedopadnete ako sused.
aby... nebo na psychiatriu. My sa schválne ideme juknúť na suseda. A nejak sme sa tu bugli. Tak, dobre. Vypneme mu túto šmírovacú youtubersku vec a tam je náš sused. Hej, sused!